rozprávanie, hej. Hej, to viem, Tak. to. Jak to mi myslela, že to biele znážim, hej. Bože, to je neviem, či to je dobre zaostrené, ale bojím sa. Jo, je to dobrá, my uděláme ještě. Ještě úplně něco. Čo robíme teraz? Môžete aj potom také rozhovory odborné tam dať, že by to vyzeralo, že sme Ako sa múdri. cítiš? Tá nie takéto, nie. To nie takéto. Počkej, tady jsou nějaké... Dobre, myslím si, že s týmto s krídlami už máme. Tak sa zábery, som spokojná zatiaľ. A vy, pane? Taky spokojený, ale jako horší až to uvidíme. No. Presne. No, tak ale musíš asi nějak... Vlastne by to bolo tak len, nie? Či ako? Ale niečo ako jak ťa drží. No, a teď tomu udělej tamto. Můžu? Jdem. Ráno vstaneš, nevieš čo s ňou, dávaš s Bohom, tvojim veľkým snom. V hlave máš už zmetok anarchiu, tak počkaj, postoj, prosím na chvíľu. Dobrý. Nečúva ťa tvoja myseľ, možno nájdeš niečo inom zmysel, niečo inom zmysel, inom zmysel, zmysel.